Práve vstupujeme do bytu na Prachatickej ulici na najvyššom poschodí. Tento byt je v pôvodnom stave, pozostáva zo 4 miestností, samostatného WC, kúpeľne a kuchyne. Taktiež má lóžiu s nádherným výhľadom. Kuchyňa s vedľajšou miestnosťou je orientovaná na severozápad. Na východnú stranu je orientovaná táto napríklad detská izba. Na juhovýchod sú orientované 2 izby, z ktorých napríklad táto s lóžiou by mohla byť krásnym priestorom pre obývaciu miestnosť. A táto posledná priestranná izba by mohla byť skvelým miestom pre rodičovskú izbu. Byt má rozlohu 82 m2 a celú ponuku nájdete u nás na web stránke www.hdreality.sk. Poďme sa spoločne pozrieť, čo napríklad môžete vykúzliť z tejto nehnuteľnosti.